Fuj! To je strašný prach. Ja sa čudujem, že ste sa tu ešte nezadusili. Ja som zvyknutý z baru. Celý deň v tom cigaretovom dýme. A ty čo nič nerobíš? Ha? Jak nič nerobím? Čo nerobím? Nevidíš, že čítam a triedím? Niekto musí robiť aj to. Ešte tak si to rovno zober domov. Alebo rovno to vyhoď. Čo ti šíme? Však takéto časáky o autách predsa patria do servisu. Ľudia budú čakať na opravu, začítajú sa a nemusíš ani kávu robiť. No ale to by museli byť nové. Kto by čítal takéto staré spred rokov? Ja? Tie časopisy pôjdu do skladu. Nehádajte sa, mi to dobré? No, v autoservise brázda bude vždy iba dobrá nálada. Iba dobrá nálada? Áno, presne tak. Povestná berkovská agresivita sa skončila. Dobre, no, tak ja si na to nejak zvyknem. No. Hej, Petra, počúvaj. Boskával by som tvoje pery, vlhké a mäkké, ale sú odo mňa veľmi ďaleké. Hodím po tebe niečo? Nie, počkaj, to nehovorím, ja to je tu napísané. Ja som našiel Emilove ľubostné básne. Čo si našiel? Poďte sem.